Máte doma Raspberry 5 a kúpili ste si 4-pinový ventilátor? Po zapojení sa pri štarte na chvíľu roztočí a hneď sa vypne? Nemusíte sa báť. Ventilátor je úplne v poriadku, Raspberry Pi 5 ho síce rozpozná, ale bez správneho nastavenia ho po búte vypne a čaká na teplotný prach, ktorý mu určíte. V tomto videu vám ukážem, ako ventilátor správne nastaviť, aby sa automaticky zapínal pri určitej teplote, ako sledovať jeho otáčky a ako otestovať, či funguje presne tak, ako má. Prihlásim sa do mojej staničky. Som prihlásený. No, najprv zistíme, kde je náš ventilátor. Príkazom. Všetky príkazy postupne, ako idú za sebou, dám dole pod video. Takže budete ich mať tam, takže netreba sa obávať, že by ste to museli odčítavať z obrazovky. Takže zistíme, kde je ventilátor. Máme výpis, takže ventilátor je tu na tejto ceste. V tomto súbore. Druhým príkazom skontrolujeme. Tak teraz si ukážeme aktuálnu teplotu a otáčky. Takže aktuálna teplota. Tak tu je to delené 1000, nakoľko štandardne ukazuje aktuálnu teplotu v milistupňoch. Aby nám to ukázalo v stupňoch Celzia. Takže moja aktuálna teplota procesora je 47 stupňov Celzia a ešte otáčky. Nula. Teraz ventilátor nejde, takže preto mi ukázal otáčky nulové. No a teraz si otvoríme konfiguračný súbor config.txt. A tu celkom nakoniec pod all zadáme prvý riadok. Pôjdeme so šipkou dole. DT param. Rovná sa pan podtržník temp 0 rovná sa 50 × 2 50 000. Tento prvý príkaz znamená, že toto je teplotný prach, pri ktorom sa ventilátor zapne. Hodnota je v milistupňoch, čiže 50 000 rovná sa 50 stupňov Celzia. Keď náš procesor CPU dosiahne teplotu 50 stupňov Celzia, ventilátor sa spustí. Pridáme si ďalší riadok, dáme Enter, čiže opäť DT param rovná sa pan temp 0 podtržník ist rovná sa 5000. Tento druhý riadok znamená, toto je tzv. Hysterezis, teda o koľko musí teplota klesnúť, aby sa ventilátor vypol. 5000 znamená 5 stupňov Celziových. Takže ak sa ventilátor zapne pri 50 stupňov Celziových, vypne sa až keď teplota klesne pod 45 stupňov Celziových. Vlastne toto je rozdiel medzi zapnutím a vypnutím ventilátora. A teraz pridáme tretí riadok, posledný riadok, DT param
rovná sa fan, podtržník, temp 0 a rýchlosť speed dáme na 200, rovná sa 200. Toto je v podstate rýchlosť ventilátora, teda PVM hodnota. Rozsah môže byť od 0 až 255. 200 znamená približne 80% výkonu. Čím vyššie číslo, tým rýchlejšie ventilátor beží. V podstate, inak povedané, týmto určujem, akou rýchlosťou sa ventilátor roztočí, keď sa zapne. Hodnota 200 je dosť rýchla, ale ešte stále tichá. Teraz to môžeme uložiť, čiže Ctrl X a Y a reštartneme našu staničku, čiže sudo reboot. Po reštarte si znova ukážeme ventilátor a teplotu. Takže staničku mám reštartovanú, si ukážeme ventilátor a teplotu, takže dáme tento príkaz. A teraz ukáže teplotu. Takže moja teplota je 45 stupňov Celzia. Otáčky. Teraz mi nejde ventilátor, lebo ho nepočujem. 0. Teraz si nainštalujeme nejakú záťaž pre procesor a skontrolujeme, či nám to všetko funguje. Čiže nainštalujem si tú aplikáciu, programík. Stres. Tom, kým sa nainštaluje. Jest. Dobre, máme nainštalované, vyčistím si obrazovku príkazom clear a v tomto okne spustíme sledovanie teploty. Aktuálne je 47 stupňov Celzia. Otvoríme si druhé okno. Takže máme otvorené druhé okno. To si to trošku zväčším. Jedno okno, druhé okno. Tu je jedno okno, tu je druhé okno. A v tom druhom okne si spustíme záťaž pre procesor. A už vidíme, že nám rastie teplota a ja už počujem, že sa mi ventilátor spustil, už ide. Vypnem. Počkám, či sa zastaví, keď klesne teplota na 45 stupňov. Dobre, teplota mi klesla na 45 stupňov a počujem, že ventilátor sa mi zastavil. Takže ešte raz prejdeme do súboru, kde máme nastavené parametre pre ventilátor. A ešte raz si to prejdeme pomaly. Čiže tu máme nastavené, pri akej teplote sa má ventilátor zapínať
tu máme nastavené, že keď sa zníži teplota procesora o 5 stupňov, máme tu 5000 milisekúnd, tak ventilátor sa má zastaviť a tuto si nastavujeme rýchlosť otáčok. Čiže keby som tuto dal 60 000, tak ventilátor sa mi zapne pri 60 stupňoch a keď chcem, aby sa vypol pri 55, tak nechám takto 5000, ale keby som chcel, aby sa mi vypol až pri 50, tak tu dám 10 000. Že o 10 stupňov. Keď sa ventilátor zapne a chcem, aby boli otáčky vyššie, tak tu si môžem dať až po 255, tak ja skúsim dať 250. Už si každý nastavíte, ako vám bude vyhovovať. Tak. A uložíme si to Ctrl X, Y a Enter a stále musíme potom reštartnúť našu staničku. Príkazom sudo reboot. Tak sa aplikujú na naše nové nastavenia. To je všetko k nastaveniu ventilátora na Raspberry Pi. Ak vám video pomohlo, budem rád za like alebo odber. Každá podpora mi pomáha posúvať tento kanál ďalej. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!